Dobrý deň, milé dámy. Rád by som vás privítal pri sledovaní dnešného videoblogu, v ktorom sa budeme zaoberať tematikou zväčšovania prsníkov, čiže augmentáciou. Aby bolo možné takúto operáciu realizovať, musia byť splnené určité podmienky. Prvou podmienkou je dôležité vedieť, v akom stave sú prsníky. To znamená, či nie je nejaký výraznejší pokles prsníkov, čo by si mohlo vyžadovať súčasnú modulačnú operáciu. Druhá podmienka, podľa možností pacientka nemala trpieť nejakým autoimunným ochorením, ako je lupienka na koži alebo reumatoidná artritída, čo je relatívnou kontraindikáciou zákroku. Je to ponechané na konzultáciu, na dohodu pacientky s operatérom. Operácia je možná za určitých podmienok, je podmienená však súhlasom pacientky. Tretia vec, podľa možnosti mala byť spravená sonografia, prípadne mamografia prsníkov, aby sme vedeli, v akom stave sú prsníky, či tam nie je nejaké podozrenie na nádorové ochorenie prsníka, nielen v zmysle zhubného, ale aj nezhubného ochorenia. A posledná, štvrtá podmienka, pacientka by mala absolvovať interné predoperačné vyšetrenie, kde bude rozhodnuté, či je schopná podstúpiť zákrok v chirurgovej anestézii. Toto vyšetrenie sa však robí až zhruba 2 týždne pred termínom operácie. Čo sa týka samotnej operácie, je to zákrok, ktorý sa robí v celkovej anestézii. Časovo je to výkon pri čistej augmentácii v rozsahu zhruba 1,5 až 2 hodiny operačného času. Rez sa obvykle robí v oblasti podprsníkovej rihy, cez ktorý sa vytvorí priestor pre vloženie prsníkových implantátov, ktoré môžu byť vložené buď pod mliečnú žľazu, či tzv. Subglandulárne, alebo pod veľký prsný sval, čiže submuskulárne. V súčasnosti v absolútnej väčšine sa operácia vykonáva vložením prsníkových implantátov pod veľký prsný sval. Ako sa vyberajú implantáty? Implantáty sú dve možnosti alebo dva typy základných implantátov. Bude to tzv. Anatomický implantát, či prirodzený klapkovitý tvar implantátu, ktorý imituje prirodzený tvar prsníka, alebo môže byť použitý okrúhly implantát, ktorý vytvára síce plnší dekolt, ale nie je vhodný pre všetky typy pacientiek a pôsobí silikonovejšie. Rozmer implantátu, to znamená, aká šírka má byť implantátu, aká výška má byť implantátu, si vyratáva plastický chirurg na konzultácii. Tretí rozmer, ktorý treba brať do úvahy tzv. Projekciu implantátu, ako ďaleko dopredu bude zasahovať najvyšší bod implantátu. A z týchto rozmerov, šírky, výšky a projekcie potom vyplynie objem implantátu. Čiže nie je to tak, že chirurg na konzultácii sa na vás pozrie a povie vám, aký objem implantátov budete mať, ale podľa týchto predoperačných vyšetrení a výpočtov by vám mal povedať, v akom objemovom rozpätí by sa mali pohybovať vaše implantáty. Nie je to tak, že je tam vhodný iba jedna veľkosť implantátov, ale môže to byť v určitom rozpätí od nejakých mililitrov do nejakých mililitrov. My pri operácii ešte používame tzv. Sizere, to sú také skúšobné implantáty, s ktorými si vieme odskúšať vhodnú veľkosť. A k operácii si samozrejme objednávame niekoľko párov implantátov. Takže veľkosť implantátu vieme optimálne vybrať priamo pri operačnom zákroku. Samozrejme podľa želania pacientky, ktoré si povieme pri predoperačnej konzultácii. Takže keď vieme, že pacientka by chcela väčší objem prsníkov, snažíme sa ísť na tú hornú hranicu toho, čo je u nej možné. Pokiaľ vieme, že zase by chcela menšie prsníky, zase ideme skôr k tej spodnej hranici toho, čo by pre ňu bolo vhodné. Keď vložíme prsníkové implantáty, dôkladne skontrolujeme krvácanie, zavádzame také hadičky na odsávanie krvi, volajú sa drény. Na každú stranu hrudníka je jeden takýto drén, jedna takáto hadička. Znova všetko skontrolujeme a rany zašijeme. Šije sa obvykle vstrebateľnými materiálmi, takže zvonku nie sú viditeľné žiadne stehy, všetko je zašité z vnútornej strany kože. Na rany sa potom na konci operácie iba nalepia také pásky, ktoré spevňujú ešte jazvu a zabezpečujú nám čo najlepšiu kvalitu jazvy. Na konci operácie sa prsníky vylepia širokými náplasťami, kde cieľom toho je, aby implantáty boli tlačené smerom k hrudnej kosti. Dá sa vata, elastická bandáž hrudníka, pacientka ide na pooperačnú izbu, kde zostáva ležať zhruba 2-3 hodiny. Pokiaľ je potom v poriadku, nie je tam žiadne výraznejšie krvácanie, ide na lôžkové oddelenie, kde zostáva 1 noc. Na lôžkovom oddelení je stála služba, lekár v službe, sestry v službe, takže keby došlo k nejakej prípadnej komplikácii, je to možné i hneď riešiť.
Kontrola po operácii býva na druhý deň ráno okolo 6:30. Operatér skontroluje rany, či je všetko v poriadku. Ak áno, môžu sa vybrať hadičky na odsávanie krvi, pacientka dostane elastickú zdravotnú podprsenku a môže po operácii potom odísť a po tejto kontrole môže ísť domov. Doma nosí nepretržite elastickú zdravotnú podprsenku, nemôže si sprchovať prsníky, môže sa sprchovať iba od podprsenky nadol a na prvú kontrolu z domu prichádza po 2 týždňoch. Vtedy kontrolujeme rany, či je dobré hojenie, či nie je v prsníkoch nakrvácané, či tam nie je vytvorená nejaká tekutina. Ak je všetko v poriadku, pacientka ide opäť domov, naďalej nosí elastickú zdravotnú podprsenku, ale môže si už sprchovať aj prsníky. Následná kontrola je o 4 týždne, čiže 6 týždňov po operácii. Vtedy robíme fotodokumentáciu, určité merania kontrolné a vyšetrujeme pacientku. Pokiaľ je všetko v poriadku, môže postupne nabehnúť na plnú fyzickú záťaž a môže nosiť normálne štandardné podprsenky. Posledná kontrola býva ešte o ďalšie 3-4 mesiace, prípadne 1 rok po operácii. Ak je vtedy všetko v poriadku, všetky ďalšie kontroly, sonografie, mamografie a tak ďalej si robí cez svojho gynekológa. Kontrola u nás je potrebná jedine v prípade komplikácie s implantátom. Čo sa týka možných rizik pri takomto type operácie. Jednak sú tam rizika, také ako pri každej operácii v celkovej anestézii, to znamená možnosť alergické reakcie na určitý liek, ktorý možno dovtedy aj neužívala. Pacientky sa pýtame, či má alergiu na lieky. Ak nemá alergiu na lieky, považujeme za riziko nízke. Ak by mala nejakú alergiu najmä na antibiotika, tak samozrejme volíme iný typ antibiotík, tak aby sme to riziko možnej alergické reakcie minimalizovali. Pooperačné krvácanie. Dávame hadičky na odsávanie krvi. To štandardné pooperačné krvácanie je zvládnutelné. Ak by došlo k veľmi výraznému pooperačnému krvácaniu, vo výnimočných prípadoch môže byť potrebná aj urgentná reoperácia. To znamená znova uspať pacientku, otvoriť ránu, nájsť zdroj krvácania a znovu ránu uzatvoriť. Ale toto riziko je iba mierne a tieto prípady sú pomerne zriedkavé. Pooperačná infekcia. Dávame antibiotika pred operáciou aj po operácii. Snažíme sa riziko pooperačnej infekcie minimalizovať. Z mojich pacientiek pri tomto type operácie zatiaľ musím povedať, že u jednej jedinej pacientky sme mali komplikáciu v zmysle infekcie, čo je štatisticky veľmi nízke číslo. Ak by ale došlo k infekcii v pooperačnom období, s veľkou pravdepodobnosťou bol postihnutý iba jeden prsník, tie antibiotika už by nedokázali potom infekciu zlikvidovať. Bolo by potrebné na postihnutej strane vybrať implantát, preliečiť infekciu a najskôr o 3 mesiace by sa operácia mohla opakovať. Takže toto riziko je veľmi nízke, ale nie je nulové. Čo sa týka plúcnej embolie, to je stav, kedy by došlo k vytvoreniu krvných zrazení v oblasti dolných končatín, kde by sa tieto krvné zrazení mohlo dostávať do plúc, obmedzovať dýchanie, v extrémnom prípade aj s rizikom smrti. Rizikové faktory, ktoré vplývajú na možný vznik plúcnej embolie sú nadváha, hormonálna antikoncepcia a fajčenie. Najväčším rizikom je hormonálna antikoncepcia, takže ak je to možné, pacientkám, ktoré užívajú antikoncepciu, odporúčame aspoň 1 mesiac pred operáciou antikoncepciu vysadiť. V každom prípade pacientkám dávame injekciu na zníženie zrážanlivosti krvi, ktorú si doma pichnú deň pred operáciou večer, aby sme toto riziko minimalizovali. Pokiaľ sa týka špecifických komplikácií, čo sa týka samotných implantátov, tam sú 2 hlavné problémy, ktoré by mohli vzniknúť a je to možnosť jednak prasknutia implantátu a jednak kapsulárnej kontraktúry. Prasknutie implantátu znamená, že silikónové púzdro implantátu praskne, gel, ktorý je vo vnútri, nevytečie, pretože to nie je tekutina. Gel, ktorý má pomerne vysokú hustotu. U pacientiek sa takýto stav nemusí prejaviť nejako alebo len miernym nejakým opuchom prsníkov. Väčšinou sa tento stav zistí na sonografickom vyšetrení. Ak je tam podozrenie na prasknutý implantát, je vhodné ešte dorobiť magnetickú rezonanciu. Ak je na magnetickej rezonancii sa potvrdí podozrenie na prasknutie implantátu, doporučujeme výmenu prsníkových implantátov. Všetky firmy, ktoré dovážajú implantáty na slovenský trh, garantujú, že v prípade prasknutia implantátu dajú zdarma nový implantát, prípadne niektoré firmy aj obidva implantáty na výmenu. Kapsulárna kontraktúra,
treba si predstaviť, že okolo implantátu sa v tele vytvára po vložení implantátu taká väzivová blana, ktorá implantát uzatvára. Na jednej strane je táto blana dobrá, pretože nám fixuje implantát a zabraňuje jeho posunu. Na druhej strane vieme, že u niektorých pacientiek táto blana môže časom začať hrubnúť. Za normálnych okolností je to tenká priesvitná blana, ktorá však keď hrubne, jej hrúbka narastá, môže začať implantát stláčať, môže ho v tých neskorších štádiách aj deformovať. Závisí to od toho, do akého štádia sa kapsulárna kontraktúra vyvinie. U niektorých pacientiek, kde sa tento proces zastaví veľmi skoro, tak majú ľahkú kapsulárnu kontraktúru, ani o tom nemusia vedieť. Ale ak ten proces pokračuje ďalej a implantát je už veľmi stláčaný týmto zhrubnutou kapsulou, môže dochádzať k zmene tvaru prsníka, prsník môže byť zatvrdnutý, môže byť bolestivý. Ak už to esteticky vadí, vtedy sa doporučuje vybrať implantát, vybrať tú zhrubnutú kapsulu. Ak implantát je dobrý a nie je dlho vložený, môže sa v podstate vložiť aj ten istý implantát naspäť, ale väčšinou sa vkladá nový implantát. U prsníkových silikónových implantátov je ešte jedno riziko, to je riziko vzniku tzv. ALCL nádoru, čo je vlastne anaplastický obrovskobunkový lymfóm, to je to lokalizované nádorové ochorenie kapsuly, ktorá sa vytvára okolo implantátu. Je to však veľmi zriedkavý typ nádoru. Liečba takéhoto stavu spočíva najmä v odstránení prsníkových implantátov a kompletnom odstránení kapsuly, ktorá je vytvorená okolo implantátu. Čo sa týka tehotenstva a kojenia, pacientka s vloženými prsníkovými implantátmi môže byť tehotná, môže kojiť. Nie je potrebné tým pádom pred tehotenstvom odstraňovať prsníkové implantáty. Nezistilo sa, že by implantáty mali vplyv na vývoj plodu v maternici, ani že by tento siekový materiál sa dostával do materského mlieka. Častá otázka býva rakovina prsníka. Štatisticky zatiaľ nebol zistený rozdiel medzi ženami, ktoré majú a nemajú vložené prsníkové implantáty, takže nevieme o tom, že by sa zvyšovalo riziko rakoviny prsníka. Častá otázka býva aj životnosť implantátov. V súčasnosti nie je limitovaná, to nie je určený presný čas, kedy je potrebná výmena implantátov. Je tam doporučenie od výrobcov, ktorí hovoria o výmene implantátov po 10 až 15 rokoch. Pokiaľ však pacientka chodí na pravidelné kontroly, subjektívne nemá žiadne problémy, je sledovaná, môže tento čas byť aj dlhší. Takže obvykle k nejakému následnému operačnému zákroku pristupujeme iba v prípade komplikácie. Prasknutý implantát, kapsulárna kontraktúra ťažkého stupňa, prípadne pacientka požaduje iný tvar, inú veľkosť implantátu a tak ďalej. Načasovanie operácie. Nie je dobre robiť operáciu tesne pred menštruáciou alebo počas menštruácie. Z nášho hľadiska optimálne je, keď skončí menštruácia a v následujúcich 2 týždňoch po skončení menštruácie realizovať operačný zákrok.